na mňa pôsobí ako Ukrajinka. Prišla na Slovensko. Z Moskvy. Máme indici. Na hĺbke záleží. Má vaša práca niečo spoločné s hĺbkou ľudského hlasu? To potom nevadí. Ja vediem. Vediete preto, že sa tu bavíme o tanci? Nie. Je to niekto, kto pracuje skôr v spravodajstve? Dobre hovoríš. No, tak to zľahka. To tak ideme. Ty máš deravú škrabošku. Aj Bože. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.